Motýl rozhlasové hry. Mami! Mami! Haló, mami! Mami, otvor! Kurník šopa. Mami! Otvor, lebo povolám delostrelectvo! Posledná výzva, mami! Ako chceš. Tak teda pál. Zavolám políciu? Alebo to mám vybaviť rýchlejšie? Ako rýchlejšie? Nechcete vedieť, vagabundi! Mami! Kto je tam? Mami, to som ja! Kto ja? Katka! Ktorá? Tvoja dcéra, Katka! Nerob sa, že ma nepoznáš po hlase! Moja dcéra? To by mohol povedať hocikto. Napríklad, kto by to mohol povedať? Helenka Vondračková? Alebo Bridget Bardot? Po hlase ťa veľmi nepoznávam. Si nejaká zachrypnutá. Ale drzosť je jednoznačne tvoja. Ahoj, mami. Ahoj, Katka. Pekný sveter. Dobrá mužka. To okno to prežilo len tak. Ty si vymenila zámku na bráne? Áno, Prečo? pre istotu. Pre istotu, lebo čo? Lebo doba je zvláštna. Nezdá sa ti? Zdá. No, vidíš. A zvonček nefunguje? No, nefunguje. Zvláštna doba proste. Zvláštna. Volala som ti. Neviem, kde mám mobil. Od rána ho neviem nájsť. Mami, si vôbec rada, že ma vidíš? Ale samozrejme, poď sem. Ty moje kuriatko. Zase ťa to ťahá k sebaľútosti. Si hladná? Som? Nemám nič nachystané. Mali ste prísť až zajtra večer. Ja viem. No a ešte je aj pôst. Detoxikujem sa. No nevadí. Niečo vymyslíme. Môže byť chlieb s maslom a s lekvárom? Môže. Natri si ho sama? Jasné, ale stalo sa niečo? Prečo? Lebo chcem, aby si sama natrela chlieb? Vždy si mi ho natrela ty. No? A koľko máš rokov? 38. Už takmer 39. Najvyšší čas, aby si natierala chlieb sama. Veď ja si ho natieram sama. Keď tam nie som. Keď tam nie si. No vidíš to. Všetko je nejaké iné. Aj ty. A ja? Aj ty. Vždy chodíš všade posledná a neskoro. A teraz si tu zrazu prvá a o deň skôr než všetci ostatní. Chcela som ti pomôcť s prípravou štedrej večere, stromčeka a tak. Vieš, že keď nehovoríš pravdu, urobí sa ti tu nad nosom taká vrázka? Žiadna vrázka sa mi nerobí. Ale robí, keď klameš. Nerobí. Viem klamať úplne bezvrázkovo. Aha. A neklamem. Teraz neklamem. No veď v poriadku. No dobré. Chcela som sa porozprávať. Ešte kým sme same, lebo potom, keď sú tu všetci, už tu nie je pokoj a všetci sa do všetkého starajú. Pozri sa na mňa. No teda medzi nami naozaj. Tá vrázka sa ti tam robí. Teraz? Veď teraz hovorím pravdu. Rysuje sa ti tam. Asi klameš častejšie. Máš dôvod? Mami. No dobre, veď nič nehovorím. Chcela si sa rozprávať. Nevypijeme si? Máme príležitosť? Určite. No, dokončila si školu? Ideš sa vydávať? Už vieš, kto vlastne si a čo chceš? Mami, neuľahčuješ mi to. No, tak prepáč. Donesla som koňak.
Tak to je vážne. Nie je to vážne, len... No proste, sadni si a ja sa k tomu dostanem. Vieš, kedy som z týchto pohárikov pila naposledy? Po pohrebe vášho otca. Myslívaš na ňo často? Áno. Ale tak, inak. Inak? No, nie je to bolestné. Je to spomienka na niekoho, kto tu bol. S kým som prežila veľa dobrého aj zlého. A teraz tu nie je. A ja si konečne môžem hovoriť aj robiť, čo chcem. Ty tuším, nie si zvyknutá piť. To teda nie. Ty, moje kuriatko. Počkaj. Kuriatko moje netrénované. Lepšie? Aha, oprskala som ti sveter. Keď uschne, to sa stratí. A keby aj nie, to je také materské, mať okveckané brucho. Krv, sople a čokoláda, tak by sa mohla volať kniha o tom, čo znamená byť matka. Roky sa deti utierajú do svojich matiek. Najviac vtedy, keď majú tie mami na sebe biele blúzky. Volá ti tvoja sestra. Ahoj, Zuzka. Katka, mama neotvára a nedvíha. Je málo pravdepodobné, že by odcestovala. V dome sa svieti. Iris chce preliezať plot a bojím sa, že sa doláme. Ty si šla k mame dnes? Iris ma prehovorila. Lamárka. A mne voláš prečo? Len tak, pre poriadok, že či ti dala mama nové kľúče od brány, lebo mne nedala. A vymenila zámku. Ani mne nedala nové kľúče. Tak ja teda idem skúsiť zazvoniť u susedov. Bude u nich, alebo si požičiam rebrík na ten plot. Susedia nie sú doma. Ako vieš? Iris, nelez tam! Roztrhneš si vetrovku! Doláme si nohy. Napichne sa tuto na ten výčnelok a črevá ti budú visieť až na cestu. Hej, ty ma vôbec nepočúvaš? Vôbec ma nepočúva. Už sú tu, však? Idem otvoriť. Ahoj, Iris. Ahoj, Katka. Čo by tu? Tá pravá sa pýta. Som tvoja teta. Nemôžeš sa so mnou rozprávať milšie? OK, za branou máš sestru, choď jej odomknúť, lebo ona plot neprelezie a ak tam budem mrznúť ešte 2 minúty, roztrhne ťa v zuboch. Dúfala, že tu nie si. Všetky sme v niečo dúfali. Kde je babička? V kuchyni. Povedala už slovo patriarchát. Ešte nie, ale som tu krátko. Babi! Iris, zlatičko. Poď, nech ťa objímem. Chýbala si mi. Aj ty mne. Pekne voniaš. Čím? Prácim práškom a mandarinkami. Aj ty, ale vanilkou a alkoholom. Chceš ochutnať? Babi, mám 16. Nepijem, som ešte vo vývoji. Správne. Aký dobrý chlieb. Práve si zjedla Katke večeru. Nebojíš sa o tie dve? O mamu a Katku. Sú pri tej bráne nejako dlho. Sú to sestry. Ja som sa vždy snažila do ich sporov nezasahovať. Deti si majú problémy vyriešiť medzi sebou. Myslíš, že sa hádajú? Myslíš, že sa bijú? Ty si taká krava. Ty si krava. Ako si sa mohla tváriť, že tu nie si? Ako si sa mohla tváriť, že sem nejdeš? Chcela som byť chvíľu s mamou sama. A ja čo? Čo myslíš? Odomkneš konečne. Premýšľam. Ty neštví ma, lebo to preleziem. A potom si ma nepraj. Neprelezieš. Preleziem to? Ukáž! Neukážem. Mám nový kabát. Prečo si ho nezašpiním a neroztrhnem kvôli tebe, aby si ma mohla odfotiť, ako preliezam plot. Siriedka. Ty si tiež určite nepreliezala. Ja nie. Ale ani som sa nevyhrážala, že preleziem. Lebo ja som si vedomá. Seba. Aká som chudera. Iba ty si vždy chcela budiť zdanie, že si v niečom výnimočná. Z každej núdze si uplietla cnosť a stále to robíš.
Neskúč a odomykaj. Neviem, či ti mám odomknúť. Tak neodomykaj. Odomkne mi mama alebo Iris. Ja ich vidím cez kuchynské okno. Sedia za stolom, jedia moju večeru a smejú sa. Nechýbame im. Vianoce sú skúška charakteru. A rodiny. Osemnáct, 19, 20. 20 stupňov Celzia bude stačiť. Mami, daj aspoň 22, veď tu pomrieme na zápal pľúc. Teraz je na teplomere 12. Vnútri. V izbe. To sa mi ani veriť nechce. Nečakala som vás dnes, tak som vám v izbách nezapla kúrenie. Chcela som to urobiť až ráno. Tak ja sa teda radšej vyspím na šezlóne v kuchyni. Viete, že šezlón je vlastne z francúzskeho šezlonč, teda dlhá stolička? Vieme. Budú ti zo šezlóna trčať nohy. Ale bude mi teplo. Takto som to myslela, že Zuzka s Petrom budú spať v manzarde a Iris s Katkou v detskej izbe. Jozef, a kde je Peter? Príde neskôr? No veď nevadí, aspoň tu nezavadzia. A máme chvíľu čas pre seba. No, On je... Iris, nechytaj tú lampu. Potrasie ťa. Táto? Je tam pokazená izolácia, trasie. mami, prečo máš v zástrčke strčenú lampu, ktorá trasie? Chceš, aby ťa zabila? Pretože je pekná. A čo je pekné, to nevyhadzujeme. No, ale môžeme to opraviť. Daj to sem. Ale nebudeš teraz o 11:00 v noci opravovať lampu? Zajtra mi to už nedovolíš. Budeme mať kopu práce, hľadať stojane na stromček, krajať zemiaky na šalát, hádať sa kvôli kapustnici. Nebudeme sa hádať. Budete robiť to, čo vám poviem. Je možné, že zošaliem. Zomriem z toho. Z čoho? Z tohto. To vždy tu tak štekali psi. Vždy. Zomriem. To si šetrí na významnejšie chvíle. Ako by to vyzeralo v nekrológu. Zomrela, lebo štekali psi. To je tá posledná kvapka, vieš? Mám štuple do uši, chceš? Alebo máš svoje? Veď ty si vždy mala štuple. Odkedy nezdieľam jednu spálňu s Petrom, už ich nenosím pri sebe. Tu máš. A ty? Ja to nejako vydržím. Ale prosím ťa, ty jeden štupeľ je druhý štupeľ. A to druhé ucho si každá pritlačíme o vankúš. Počuješ? Čo? Že nič nepočuť. Naozaj? Psi to štekali. Krása. To ticho. Dobrú noc. Dobrú. Ale mám ťa rada, vieš o tom? Viem. Daj mi ruku. Ty prdina. Ty grcina. Ty si grcina. Ty si prdina a grcina. A zajtra sa nepohádame, dobre? Neviem, či sa to dá sľúbiť. No, dá sa dúfať. To hej. Musíme to povedať máme. Všetko. Aj ty a ja. Bude to strašné. Strašné. A trápne. Joj. A hlučné. A veľmi úľavné. Dúfam. Musíme byť silné. Musíme. Ešte pred štedrým večerom to povieme? Teraz už neviem, čo je lepšie, či držať to v sebe a žiť v napätí, alebo to povedať potom a potom znášať to peklo.
Ty. Počuješ? Čo? Niekto ho domýka dom. Čože? Zasvietím. Ale nie tu lampičku. Čo vrieskaš? Niekto šramotil vo vchode. Čože? Niekto mixoval vchodovými dverami. Ale nikto nešramotil. A spať! Mala mama na sebe vetrovku a čižmy? Mala. Prečo? Neviem. Možno takto chodí do postele. Možno je námesačná. Alebo jej preskočilo. Boh vie, čo všetko o nej nevieme. Vianoce sú skúška charakteru. A príčetnosti. Babi? Ja som sa teraz zľakla. Babi, ideš von? Nie. Prechádzaš sa po dome s baterkou. A čo ty tu hliadkuješ? O 2:00 v noci. Nehliadkujem. Mám slabý spánok. Je ti ten šezlon krátky však? Trochu. Nechceš ísť ku mne? Do postele? Poď. Nie, ďakujem. No prečo nechceš? Na tej posteli zomrel detko. Už sú to 2 roky. To po prvé. A po druhé, zomrel v dobrom. Ako sa dá zomrieť v dobrom? Normálne. Keby si videla, ako sa zomiera v zlom, zistila by si ten rozdiel. V dobrom zomrel tvoj detko. Zmieril sa, rozlúčil, všetko vyriešil. V dobrom. Nie je ti teplo v tej vetrovke? Nie je ti zima? V tých bosých nohách. Prečo odpovedáš otázkou? A ty? Som tvoja vnúčka. Gény neodrbeš. Ale neodrbeš je škaredé slovo. No vidíš, zýva sa ti. Choď spať. Aj by som, ale je tu nejako živo. Poď do kuchyne. Odprevadím ťa. Zakryjem ťa. A potom ťa ja odprevadím do spálne, dobré? No, to je nápad. Tak teda, dobrú noc. Dobrú noc. Babi, koľko je hodín? Ani neviem. Vonku je ešte tma. Tma, ale ráno. Ráno, ale tma. Iriska, pokojne spí ďalej. Budem potichu. Babi, ty sa niekam ponáhľaš? Uhádla si. Vianoce ti neutečú. Musím stihnúť navariť kapustnicu, kým vstanú tie 2. Prečo? Lebo by to nechceli dať klobásu. Veď sme vždy mali v kapustnici klobásu. Silvestrovskej môže byť, ale do Vianočnej dávajú klobásu len luteráni. A my sme čo? My sme katolíci? No vidíš? Ani nevieš, čo si. Mama ma bráva do kostola tak 2-krát do roka, a to do toho, ktorý je po ruke. No, vidíš? Čo akože? Kam sme sa dopracovali? Ja, keď som si brala svojho muža, tvojho detka, stále mi hovoril: vy, katolíci, vy ste takí expanzívni. Sľub mi, že mi ako evanielikovi nebudeš brániť komunikovať s Najvyšším. A ja, dobrá katolická duša, som mu sľúbila. A potom som musela celé tie roky variť na Vianoce klobásovú kapustnicu. A pritom, no chápeš, na štedrý večer sa má jesť pôstna s mliekom, aj zápraška musí byť na masle. A nútil ťa ju jesť, tú evanielickú kapustnicu? Nenútil, ale musela som ju variť. Ja som si vždy jedla svoju od mojej mamy.
Ale deti, samozrejme, céry, tie držali s ním a jedli tie klobásy v mene náboženskej slobody v tejto rodine. Len aby ma naštvali. Ja neznášam Vianoce. Všetko sa vtedy tak obnaží. Všetky tie ústupky, tie kompromisy. 1 miliardu kompromisov som urobila za celý život. 1 miliardu. Už ani poriadne neviem, čo som to vlastne pôvodne chcela. Ja neviem, kto som pôvodne bola. Stále to pokračuje. To ustupovanie. Chápeš? Chápeš? To ustupovanie. Len ustupuješ a oni ťa zatlačia tak ďaleko, až niekam do močiarov a si tam tak dlho, že si už ani nespomínaš na tú lúku, na ktorej si pôvodne stála. Stála si na lúke. Áno, ja som stála na lúke. A nie je to tomu Ježišovi jedno, či jeme v kapusnici klobásu alebo nie? Veď jemu záleží na iných veciach, nie? Že či sme dobrí ľudia, plní milosrdenstva, nie? Boh sa skrýva v maličkostiach, moja zlatá. Začne sa to klobásou a keď si nedáš pozor, zrazu je z teba satanistka. Ako povieš, babi, môžem si urobiť vlastný šalát? Aký šalát? Satanistický, na štedrú večeru. Prečo? Neznášam vianočný šalát. Je v ňom hrášok a iné hnusné veci. Je to tradičný šalát. Ekumenický, všetci ho môžu jesť. Tak si ten hrášok vyberieš von, ako vždy. Chcem svoj šalát, chápeš, nie? To teraz všetko otáčaš oproti mne, čo som ti povedala? Akože čo? Či preukážem toleranciu k satanistom? Nie som satanistka. Ja viem zatiaľ. Ale čo ten šalát? Ani ten nie je. Je z cvikle. Chutí mi. Sama ho urobím. Môžeš ochutnať, ale nemusíš. Sloboda. No, ty ješ cviklu? Odkedy? Dozrievam. Pozoruhodné. Nebudeš mať s tým žiadne starosti. Pôjdem do pivnice po cviklu, ja si ju aj upečiem, aj všetko nakrájam a zmiešam. Nie, do pivnice nie. Prečo? Povedala som. Ja nespadnem na schodoch, ako keď som mala 3 roky. Nie a hotovo. Zase sa tu niekto háda. Nikto sa neháda. Varíme katolícku kapusnicu. Tu bez chuti? Vidíš to? Vidíš to, Iris? Čo má vidieť? Že babička je v močiari, ale pôvodne bola na lúke. Kde bola? Na lúke som bola. A potom som sa vydala a mala 2 deti. Mami, nie si rada. Som, ale teraz sa necítim príliš komfortne, keď ma nútite ísť ďalej v tých kolejách, ktoré som opustila, keď ste vyrástli. A môj muž odišiel na druhý svet. My ťa nenúčime. My ťa do niečoho nútime? Mami, raňajkovala si. Urobím kávu, dobre? Kurník, šopa! Čo sa ma v kuse niečo pýtate? Kvôli vám som sa obliala. Kam šla? Do spálne? Do spálne. Prezlieka sa a zúri. Neviem prečo vlastne. Lebo Vianoce sú skúškou čoho? Nervov? Materinskej lásky. Mami? Nevidím ťa. Iris, tu som. Vo výklenku za drevárňou. Vôbec ťa nie je vidno. Dobrá skrýša. Ešte z puberty. Už vtedy si fajčila? Len platonicky. Kedy s tým prestaneš? Keď budem stará. A to bude kedy? Keď sa mi bude chcieť prestať fajčiť. Chceš si potiahnuť? Ale fuj. Na to, že máš 16 a modré vlasy, si strašne slušná. Nie slušná. Príčetná. Niekto to v tejto rodine musel zobrať na seba. Príčetnosť? Vieš, keby sa to zvrtlo a potom príde polícia a spýta sa, ako to bolo, aby im to mal kto dopodrobna rozpovedať. Spolieham sa na teba. Motýl rozhlasové hry.
Všetko sa nejako rozpadá. Ale nerozpadá. Len ste nervózne, lebo všetky klamete. No my dve s Katkou áno. To áno, a klameme. Pre pokoj v rodine. Ale babička Emília? Aj ona. A v čom? Neviem, ale niečo tají. Podľa mňa tají, že jej lezieme na nervy. Lebo dobrej máme, jej potomkovia nikdy nelezú na nervy. Ona tak veľmi chce byť dobrá matka, že si nemôže priznať, že jej tu vlastne zavadziame. Ľúbi nás. Dúfajme. Myslíš, že neľúbi? Ja neviem, či mi to niekedy v živote vôbec povedala. To sa kedysi nehovorilo, nie? Neboli tie americké seriály, kde by sa to ľudia naučili hovoriť. A ja ti to hovorím. A nie preto, že by som sa to naučila v americkom seriáli. Ale mami, ty si citová kaskadérka. Čo na srdci, to na jazyku. Aj keby mali preto potom ľudia vyskočiť z okna. No áno. Nie všetci sú takí. Vieš, ako mi to chýbalo? Taká tá istota, že ma moja mama miluje najviac na svete už len preto, že som to ja. Že nemusím byť dobrá, poslušná, úspešná, aby som si zaslúžila jej lásku. Babička je vojnové dieťa, nie? Povojnové. Hej? A nebudeme sa 70 rokov vyhovárať na vojnu. Mami, máš debku. Áno, nie. Prečo? Tak to nechaj tak. Babička ťa miluje. Ale tak po svojom. Si na jej strane. Ale ver mi, že k svojim dcéram, ku mne a ku Katke nebola nikdy taká vrúcná ako k tebe k svojej vnučke. Možno tiež dozrieva. Nie. To len ty jediná si našla kľúč k jej srdcu. Asi sa rozplačem. Ale nepláč. A choď pohľadať tú repu, ak chceš mať cviklový šalát. Inak budeš jesť náš tradičný s hráškom. Donútime ťa. Svetlo je kde? Aha, tu. No, kurník šopa. Áno, Iris? Mami, neuveríš, čo má babička v pivnici. Niečo iné ako zvyčajne? Zelenina, kompóty a haraburdy? Má tu všetko. Čo všetko? Je tu múka, veľa múky, cukor, soľ, vrecia ríže, konzervy, voda vo fľašiach, ale v takých veľkých fľašiach. Trvanlivé mlieko, olej, fazuľa, cestoviny, sardinky, kečup, drevo, plynové bomby, lekárnička, ale aká lekárnička? Celá stena toaletného papiera, knihy, spoločenské hry, na stene rybárske udice a 2 pušky. Zásoby? No, ale zásoby tak na 3 roky. Preto nechcela, aby si šla dolu. To jej tajomstvo. A tuto sú nové dvere do zadnej pivnice. Idem sa pozrieť ešte tam. To si ty, Zlatko? Takto. To je Imrich. Je to môj... Partner. Sused. Snúbenec. Kamarát. Čo robí v pivnici? Máme, tady je to priechod. Čože? Urobili sme si priechod. Cez pivnicu. Náš pozemok je o kus nižšie než váš. Možno aj o 70 cm. Bolo to praktické riešenie. Áno, Imrich je technicky veľmi zdatný.
Ale prečo? Lebo ten priechod je tým pádom skrytý a dá sa sem dostať, tak povediac, suchou nohou. Ona sa pýtala, prečo potrebujete priechod. Chceme ním nepozorovane prechádzať. Čože? Máme vzťah. Jasné, vzťah. Tajný. Prečo tajný? No, pozrite sa na seba. Preto tajný. Lebo som vedela, čo by ste povedali. Ale nič nehovoríme. Ale tvárite sa. Sme len v šoku. Mysleli sme si, že mužov neznášaš, lebo nás stále obmedzujú a my im musíme robiť servis. Ja neznášam ten systém, ktorý toto zaviedol. Patriarchát. Ale muži ako jednotlivci sú podaktori celkom v poriadku. Aj vy na to časom prídete. A možno na to časom prídu aj tí muži, že môžu byť v poriadku. My, podaktori, sme to nikdy nestratili zo zreteľa. Preto si to tajila? Aby si nemusela priznať, že si sa mýlila? Ja som sa mýlila. A nemýlila, keď si hovorila, že muži nám berú energiu? Tak toto je zaujímavá myšlienka. Prečo teraz na mňa všetci útočíte? Nie je mi z toho dobre. Neútočíme! Babička, sadni si bledá. Môžem ti dať aj pohár vody, ak mi povieš, ktorú bandasku mám načať. Mne sa točí hlava. Mami, to sú nervy, tuto si sadni. Tuto, na túto bedničku No to, čo je to tu? S tuňakom, so zeleninou v konzerve. To je Kalifornia s kukuricou a olivami. Túto mám ja veľmi rada. Ja si sadnem na rýžu. Tak ja si sadnem na... Čo to? Paradajkový pretlak. A ja postojím. Imrich, choď domov. Toto nemusíš počuť. Chcel som sa pozrieť, či si v poriadku. Nevedel som, že máš návštevu. Ja som ti chcela volať, ale nemôžem nájsť mobil. A celú noc som sa za tebou nemohla dostať osobne. Vždy ma pristiehli. Si istá, že ma nepotrebuješ? Je to naša matka, neukrižujeme ju. Neukrižujú ma, veď som ich matka. No tak teda. Tak pás za to. Daj si na seba pozor. Aj ty. Prečo má na sebe šupán? No prečo asi? Myslíš? Ale veď mama je ešte k svetu. A chlapík vyzerá byť ešte fit. Čo si to šuškáte? Nič. Len sme chceli vedieť, na čo ti je puška. A rýža, na čo ti je 20 kg cestovín a 5 litrov tekutého mydla? Pre prípad. Pre prípad čoho? Prípad krízy, druhá vlna, tretia vlna, karanténa, lockdown, blackout, apokalypsa. No, mňa upokojovalo, že som pripravená. A ten sused sa ti pritrafil počas toho budovania bunkra? Kamarátime sa už dlhší čas. Odkedy sa sem prisťahoval. Rozumieme si. Nový život. Ja som pocítila potrebu nanovo sa zadefinovať. Už nie ako manželka a nie ako matka. Už nie si naša matka? Nie v prvom rade. Už bezo mňa prežijete. Stále si naša mama. A kým ťa máme, tak nemusíme byť... Čo? No, tak úplne dospelé. A nemusíme tak úplne 100% prebrať zodpovednosť za svoje životy. Lebo si tu ty ako taký... Arbiter. Arbiter? Sudca. Že ty nám povieš, že zle, dobre. No, môže byť. Veď počkajte, hovorila som a... Len cez moju mŕtvolu. Len cez moju mŕtvolu, tak to ja nikdy nehovorím. A prestaň. Ale len hovoríš. Ja som to povedala. Povedala si, keď som Kedy? si išla vydávať len cez moju mŕtvolu, keď som si išla zobrať Petra. Vôbec sa nepamätám. Veď to bolo pred koľkými rokmi? Pred 18. No, a teraz to môžeš povedať znovu. Prečo? Lebo si Petra idem zobrať ja. Katka? No, ty si nemôžeš zobrať Petra, keď je za ňou vydatá Zuzka, len cez moju mŕtvolu. Mami, nie, už nie, už minulé leto sme sa rozviedli.
Ale prosím vás, veď ste tu boli ešte teraz na dušičky a boli ste normálne harmonická rodina. Lebo spolu už 2 roky nežijeme. Ako 2 roky? Normálne 2 roky spolu nežijeme, mami. No, už rok s ním žijem ja. A to ako sa to stalo? Zhoda okolností. A to ste mi celý čas klamali? V tvojom záujme. V mojom záujme, že čo? Aby si sa takto nerozčulovala. Babi, je to úplne v poriadku. Konečne je v rodine pokoj. Jediné, z čoho mali všetci nervy, bolo to, že ako to majú povedať tebe a čo povieš. Čo na to asi tak poviem? Sodom a Gomor? No veď Sodom a Gomora, čo iné? To tiež teda. Ale udivuje ma, že... No a viete čo, ale Katka, veď ty si nikdy nechcela nosiť veci po zúske, aj keď to boli len tepláky alebo sveter ako nové. Ale keď je to manžel, tak toho ty teraz berieš všetkými 10. Mami, uráža ma to, ako hovoríš o mužovi, ktorého milujem. Aj mňa to uráža. Peter nie je sveter. A keď, tak veľmi pekný sveter, vlnený, vypletaný s norským vzorom. Ticho! Mami, prosím. Buď ticho! Zase tu všetkým uniká podstata. A keď sme už pri tom, tak zase rozoberáme iba vás, vaše pocity. Ako sa vy cítite, čo vám ja umožňujem, ako vás urážam, ale už by mohlo ísť konečne aj o mňa. Nechcem byť už tým, čo ste hovorili pred chvíľou. Matkou? Nie. Že sa ľutuješ? Nie. Arbitrom si myslela? Áno, nechcem byť arbitrom. A čím chceš byť? Mnou. Chcem byť sama sebou. Neodvodzovať sa, neslúžiť, nestarať sa. Chcem byť sebou. Opustiť systém, kde máš svoje presné miesto a nesmieš uhnúť ani o centimeter. Kde všetci hneď vedia, čo je správne. Chcem sa nanovo rozhodovať, čo je v poriadku. Čo je pre mňa v poriadku. Nežiť v tom stereotype, že som tá stará matka, ktorá stále len žehli a robí lekváre a chodí sa za ňou na sviatky. A pritom sa pred ňou zatajujú najdôležitejšie veci. Ale veď sme ti práve všetko povedali, mami. Po 2 rokoch. Ale predsa... Ste klamárky a nemáte ma rady. Toto nedá sa to vydržať. Babi, ako ti môžeme pomôcť? Čo by si teraz chcela? Aby ste mi verili a mali ma rady pre mňa samú. Preto, lebo som to ja. Nie preto, že inú mamu nemáte. No, Babi. Ja potrebujem reštart. Nie dožiť v tom, čo som žila doteraz. Ale tomu aj tak nerozumiete. Nikdy to nepochopíte. Babička, hľadáme ťa po celom dome. Ale ja som tušila, že budeš na povale, lebo je tu ticho. Sadnem si k tebe na chvíľu, dobre? To je zvláštne, že tá mucha sa zobudila teraz, uprostred zimy a chce sa dostať von. A pritom tu je teplo, vonku je mráz. Vieš, ja som rada, že otec už nežije s nami, ale s Katkou. Lebo on je s ňou naozaj šťastný. Aj Katka je šťastná. Konečne. A mama má konečne pokoj, slobodu a možnosť robiť si veci po svojom. Je po tebe. Potrebuje dýchať a nebyť zviazaná nejakými očakávaniami. A ja mám všetkých mojich dospelých okolo seba. Nikoho som nestratila. Ale takto má vyzerať rodina. Toto som vytvorila. Toto je moja vizitka. Kto vie, ako má vyzerať rodina? No, sú isté pravidlá. Pravidlá čoho? Sme spokojní a máme sa radi.
Čo je dôležitejšie? Verejná mienka? Ja neviem. Je to v pohode. Ja som taká nejaká vykolajená. Lebo teraz na poslednú chvíľu chcem naraz meniť svoj život. Ľudí, systém, aj Vianoce. A všetko sa mi vspiera. Daj mi ruku. A meniť pritom človek môže iba sám seba. Vieš. To je veta, ktorú si zapamätám. No, dobre. Mrzí ma, že som ti nedovolila robiť ten satanistický šalát. Ja som ho aj tak urobila. Naozaj? No, vidíš. Už ani moje zákazy nie sú to, čo bývali. Aj kapusnicu sme uvarili. S klobásou? Jednu s klobásou a jednu bez. Nech je tu možnosť voľby. A čo je v tom satanistickom šaláte? Upečená, nadrobno pokrájaná cvikla, cibuľka, mrkva, kyslá uhorka, kukurica, nakrájané vajíčka uvarené na tvrdo a majolka. Posolené, pokorenené, zamiešané, už to len musí trochu odstať. A hrášok nič? Hrášok žiadny. Ja to mám s hráškom celoročne tak, ako ty na Vianoce s klobásou. Ja viem. Chcela som zavolať Imricha k štedrovečernému stolu. Ale nevedela som sa odhodlať. Vyzerá sympaticky. A hádam nechlípe a negrgá. Alebo len tak decentne. Je milý. Zavoláme aj môjho otca, dobre? A povieme mu, že sa už nemusí pretvarovať. Ja som cítila, že tu niečo nehrá. Nechápem, ako ste mi mohli tak dlho klamať? Z lásky a zo strachu, že by sme o tvoju lásku prišli. Teda, ja som sa nebala, ale tvoje dcery áno. Vôbec ma nepoznajú. Si ich mama. To je taký piedestal, vieš. Iris, a čo je tvoje tajomstvo? Moje tajomstvo? Áno. Každý tu má nejaké tajomstvo. A my tri sme svoje už odhalili. Ty nie. To moje nesúvisí so žiadnym chlapom. Naozaj? Naozaj. Mňa chlapi až tak nezaujímajú. Mám radšej ženy. Museli si v tom tvojom patriarchálnom svete vybudovať komplikovanejšie cestičky k cieľom. Ale aká si ty múdra. Dobre, ale v akom mojom patriarchálnom svete? Podľa mňa netreba až tak bojovať. Treba si robiť po svojom a mať ľahkú hlavu. To je to tvoje tajomstvo? Že si robíš, čo chceš a máš ľahkú hlavu? Závidím. Nezáviď. Podelím sa o to, bude to naše spoločné tajomstvo. To je teda návrh, hej? Prach, suchá cibula, haraburdy, popletené muchy a my dve tu so spoločným tajomstvom. Že nás to baví? Prečo nie? Neodpovedaj otázkou. Aj teba to môže baviť pozorovať a prežívať. A nikto o tom nemusí vedieť. Bude to tajné, že si to užívaš. No, platí. Takže prestreté máme pre 6 prítomných plus tanier navyše pre prípadného pocestného. Oblátky, med, cesnak, orechy. Sviečku daj. Má niekto zápalky? Ja mám. Ty nosíš zápalky? Len pre tento prípad. Ešte viete čo? Bankovku pod obrus. Máš? Som chudobné dieťa. Platím mobilom. Ja mám 20. Ja 50-ku. Ešte, že ťa máme, Peter. Dajte to tam všetko pod obrus.
70 eur stačí na to kúzlo hojnosti? Určite. Veď na čo by nám boli peniaze, keď je v pivnici jedlo na 3 roky? Tak, poďme všetci k stolu. Môžem si sadnúť vedľa teba, Budem ráda. Tati, tvoje miesto je tuto. Medzi 2 sestrami. Smiem? Pokojne si sadni. Len poď. Som poctený. Kto povie modlitbu a poďakovanie? Mama? Počkajte ešte. Zabudli sme na aperitív. Poháriky sú tu, ale nemáme nič do nich. Máme ten koňak. Koňak nie, my katolíci. Čo my katolíci? My sme vždy pripíjali na Vianoce slivovicou. A evanjelici? V rodine vášho otca to bolo červené víno. A máme? Máme oboje. Tak to sa asi strieskame. Vy, pán Imrich, ste akého vierovyznania? Ja verím v dobro. A preto som tu. No, pán Boh, potež. Víno je v špajzi a slivovica v mrazničke. Idem. Je tam tvoj mobil. Kde? V mrazničke. A slivovica? Aj slivovica. A bravčové pliecko. Pliecko tam nechaj. Slivovicu a mobil mi dones. Ten mobil je úplne osrienený. Boh vie, či ešte ožije. Ľudia si dávajú do ľadu prsty, keď si ich odrežú cirkulárkou a po príšití im zase fungujú. No tak aj ten mobil bude. Dal by som ho asi do ríže, kým rozmrzne pre istotu. Máte tu nejakú rýžu? Asi 100 kg. Môžeme v tej ríži bývať. Nie 100 kg, iba 40. Pre istotu. Aha, zasvietil. Babi, prišla ti SMS-ka. Od koho? Od Ježiška. Ale prosím ťa. Normálne je tu napísané, že Ježiš z Nazaretu. No, a čo píše? Toto je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Ukáž? Počkaj, kde mám okuliare? Aha, počkaj. Počkaj, ďakujem ti. Počkaj, ale Iris, robíš si z nás srandu. Veď to je len nejaký vianočný veršík. Bla, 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 Ligoce, bla, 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 Vianoce, bla, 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 letíško, áno, bla, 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 Ježiško. Nebol ten jeho citát lepší? Bol. Ako to bolo? Aby ste sa milovali navzájom, ako som i ja miloval vás. No to je pekné. To by sme si mohli osvojiť. Toto sú veľmi zvláštne Vianoce. Nezdá sa vám? Zdá, ale majú niečo do seba. Možno po nich prídu nové, lepšie začiatky. Tak si teda pripíme. Na zdravie. Na lásku. Na šťastie. Na odvahu. A na ryžu. Děkujeme vám za přízeň a podporu. Pro více exkluzivního audio obsahu a seznam všech rozhlasových her sledujte naši partnerskou stránku na Facebooku Motýl rozhlasové hry.